Čaute, tu je Adi. Dneska vás vítam z nového videa. Dneska to bude, ako sa vyrábajú elixíry. Najprv si dáme toto, pekelnú bylinku si dáme do tých strojov na lektvary. Tak. Počkáme, kým sa to vypáli. A tak budeme skákať aj hvoče. Dobre, to musí byť dobré. Tak, najprv toto. Najprv si vyrobíme elixír neviditeľnosti. Najprv sa tam dá zlatá mrkva. Počkajte, ešte si ma to doberiem. Mám to tu. No, sa to vypaluje. No. Už to bude. Dobre. Máme nočné videnie. Takto by ste si spravili aj nočné videnie. A ako chceme na neviditeľnosť, tak ešte pridáme vypálené pavučie oko. No, už to bude. Na zväčšenie účinku toho si dáte redstone, aby vám to dlho trvalo, alebo keby ste chceli nočné neviditeľnosť 2, tak dáte tam svietivec nedru. Ak sa vám video páčilo, dajte like, poprípadne odber a ja sa s vami učím. Čaute.